Cesta. Toto je cesta. Tade to ešte Octavius prešiel. Cesta, kam jen dohlédneš. Sú tu múriky. Zaliaty kameňolom. Zasa. A idem dole. Tak som tady to hnala Octavia. Chudačika. Toto je neuveriteľné. Toto je cesta. Teče. Cesta. Takže rieky sa môžu niektoré ísť strčiť. Tu sa zase sexuálne prejavím. Pochladám, dúfam, že tam ešte mám auto. Nechala som ho s psami. Kto by chcel auto s psami? Nespadla som, chvála Bohu. Toto je cesta. Auto tam mám. Aha. Odrazený nárazník. To svedčí o niečom. Doboha. No a teraz budem musieť asi prejsť po vodičke, lebo toto je cesta tiež, toto. A tu niekde sa rieka vlieva do rieky. Prichádzam k autu.